Najväčšia chyba pri strihaní stromov? Ukážem vám, ako to robiť správne a s dobrými nožnicami. Ak máte záhradu, tak viete, že dobré nožnice sú základ. Ak máte aj pár stromov, vinič alebo ruže, tak viete aj to, že s nesprávnymi nožnicami si môžete skôr uškodiť. Ja som už pár nožnic dolámal a zo pár aj zahodil, ale tieto ma celkom milo prekvapili. Sú v 3 veľkostiach. Vyberte si podľa veľkosti dlane, aby vám presne sadli do ruky. Čo sa mi páči, striha to hladko, nič netrhá ani neštiepi drevo. Ide to ako po masle. Japonská kvalita. Dokúpil som k ním rovno aj púzdro a brusný kameň. A viete, čo je najlepšie? Že konečne máme doma nožnice, ktoré neskrývam len pre seba. Moja manželka si zobrala tieto malé na šalviu, neskôr levandulu a môžeme ľudia robiť obaja. A ak ich niekde zabudneme, vďaka ich farbe ľahko nájdeme. Keď striate stromy, pamätajte, vždy šikmý rez a vždy nad púčikom, ktorý rastie von. Takže ak ešte nemáte poriadne nožnice, odporúčam tieto, ktoré nájdete na ibo.sk.